Takže vítam vás pri ďalšom videu, je tu so mnou Navix. Co? A ideme hrať Skywarsy. To tak hovorí v Tunisku, že nie again, ale again. Však aj my hovoríme again. No, dobre. Len pred začiatkom tohto videa by som chcel upozorniť na to, že v každom dieli to Skywars naplnené radosťou sa niečo s mojim kompom alebo s Wi-Fi-nou vždy stane a ide mi to vždy o kúsok horšie a preto natáčame túto sériu. Hej, no dobre. Týpek píše, že kúpi mi niekto Optifine Cape. Je mu drbe úplne. A teraz pred natáčaním sme zistili, že keď mi dá niekto hit, tak mi to ide na 40 FPS. No. Zrazu. Lebo máš skvelý komp. 720? Jež, a ten dostal brutálny kombo. Ja už mám jeden kill, wow. A ja. Jeden sa odpojil, ale. No, aha, tu je taký mulo bulo tulo. No sem poď. Nehám ty ho. No musí utekať. On sa spomalil brutálne v Minecraft. On sa volá Master. Master Luka PvP. Luka. Nie. Screen. Nie, to je Lukáš, pardon. Už som sa zlakol. Ježiš, ty si taký trápny. Sorko. To bol ten autokliker. Ty si taký trápny. Ja som to chcel vypnúť, ale ten autokliker sa trošku oneskoril. Nemáš... Hodím ti regen. Wow. Wow. Môžeš prepnúť, už som uspokojený. Uspokojil som svoje potreby. Dobre. Such monster. Scream. Veľmi uspokojujúce video toto. Brutálne. Ale že fakt. Tak ideme robiť pasti na stovno, keď budú. Ne. Tak sme označovali výkon. Výkon? Však oným pečkom. Hej. Aha, druhý buzerant. Co? Ty vole! On mi zobral šprint, on mi ho doslova ukradol. Nie! Vylútil mi Česko a zdrhol. Mne sa vypol ten pridrbaný šprint! No, kokos, čo ti pomôže? Vypína sa mi šprint! Buzerant, hodni! To je múlo. To je fakt buzerant ten človek. Ja som spadol. Do pichoň. Do pichoň. Audi. Aha, Audi. Dobre, že si prepol. Co Audi? Na mňa, on na mňa klikral, oh my god. On už dlhol. To je Dumas. Umrel. To je Dumas. A zomrel. Ja. Aha, už sme poslední, dobre. Tak umri. To aké veci máš? Ty nedala hity. Si ma lukom dal? No čo? Ty si kido. Trdiečko. Idem ťa pomstiť, ok? Má lepší meč, buzerant. Ale ja ťa pomstím. Aha, on má perlu. To je decko, fakt. Ale do... Pichoň! Ak napíšeš, že noobak, dobre, že si to odpojil. Kámo, keď ma tento skill zhodí, tak to risknem. Či hubnem. Žijem. Nie! Marty, umri, ty chujec. A ďalší je tu. Ty vole, full armorec. Toľko intenzivity je tu okolo. Jak sa volá ten, čo mi to napísal? MSG from Poco. MSG. On tu už není, to fakt. Chápeš, on mi napíše Leaver a odpojí sa zo servera, to je fakt decko. On už je vonku, kúka čo má veci. Ty vole, to aj ja chcem také. Ale aj tak to nevieš. Eska. Ja mám speed 2, ty ak ma zabiješ, tak ťa zabijem. A ja mám jedno. Ja mám jednotku a zároveň mám dvojku. To sa nedá. Mám akože dvojku to v inventári. To nie je legit! Jednotku mám v inventári a dvojku mám takto. Ja. A špička. Som si hodil. Ja mám 5 periel. Oh, jaké veci. Dve diaveci. Si mŕtvy. On spadol na fall.
Spadol na fall. Prosím, nikli, napuj mi ho. No. On má TNTčko, to je nejaký brutálny troll toto. Vytrolil ma. Ja si dám ten fire match teda. No, easy. No, kokos, na 3 hity si ma dal, haldy. Oh my god. On fakt ťuká do stonov. Oh my god, ja to nechápam. Ale však on je autista. Neeeee! Ja som ho nechal. Akože prešiel som okolo neho. Brutálne. Taký Marty je tu. Umri! Yes! Mám ťa. Kde Aldi? Jaj, to si ty. Po tu. Dáme regen. Po tu. Dok. Je, sorry. To bola ruka. Ja viem. A Aldi je tam hore. Počkáme. Ale po tu. Ja ho nechám. Idem týchto fajtiť. On zomrel! On skočil do vojdu. Ty vole, tento má speed 5. To je debil. O, brutálny clean up. Yes, brutálne som ich clean upol. Aldi skočil do vojdu. Nie. Mám toľko tak na hovno veci, že ma dá zase na 3 hit. Kto ťa dá na 3? Ty. Mu spadol na pol, mulo. Už ťa tu čakám. Hej, ja mám sharpness 1 damage. No, super. Ale ja si počkám na refill. Nie, však poď fajtiť, ja tak ma zabiješ. Ale nemám regen. Aj, ja ma zabiješ na 3 hity, kokos. Hej. A schválne. No naviac. No. No, máš ma. Né. A som to súschol, ale ma zabil fall. No tak to je logické, že ťa zabije. Pozri, KK98765431. Screen. Dopichoň. Screen. Čo tu môže byť zlé? Ty kokos, ten čo má za zavieť si buzera nejak patný mofú diatu behá. Né. Nezabíja mi Diamartina, moje. Diamartina sa nezabíja, ty chujec. No. Mám 4 geple, ale naháňa ma týpek. Brutálny clean up. Ja som to klačol. Yes. Také vec. Clean up, ale! Buzeraň faktný zasraný, ty moju buzeranti. Nie! Pichoň! Prečo? Teraz vyhrám. Nie, túto, ono... Som zavrčal jak divoký lev. Túto hru me venujem tomu, že si idem zmeniť pack. Hej. Idem si dať volt. Ja túto hru venujem tomu, že vyhrám. Text extázy ide do mňa napriek tomu, aké veci mám, to fakt. To je trapas. Bo to môžeme dať UG. On skočil do vojdu, hádam, mi to dá kill. Yes! Šumný kill. Brutálny troch Minecraft. Už hrám, jo? Ok. Co? Poď fight. A však ešte sú tu ľudia. Za tebou. Poď fight. Za tebou, vie. Mulo. Jo, brutálne. No koľko som ma zabije, keď ma zabije Lukon? Ja ho vystavím brutálnemu nebezpečenstvu. Pozeraj. To je fakt malé skúrené decko sprosté. Aj tak to nevieš, tak umrí. No. Ja je mal. Pozeraj, ako brutálne vytrolím. Tak nič. Ale umri! Prečo nehráš do sharpness 1 sekerov? Lebo máš sharpness 1 meč. Nemáš. To je... Aha, dobrá. Čiže je to fire, že? Ale ja vždy hrám aj s fire mečom. On sa zabil. No wow, no super, čiže toto bolo video. Ďakujem za zhliadnutie. ACC. 9.